To je vlastne priateľ? Priateľ je ten, ktorý pozná tvoju minulosť, verí v tvoju budúcnosť a berie ťa takého, aký si dnes. Pri príležitosti Dňa priateľstva na našej škole sme sa spýtali našich študentov, čo pre nich slovo priateľstvo znamená. Čo pre teba znamená priateľstvo? Tak priateľstvo si myslím, že je v prvom rade veľká cnosť. Niekedy je priateľstvo viac než možno, môže pre nás znamenať ako rodina. Niektorí priatelia pre nás môžu byť rodinou a myslím si, že priateľstvo je veľmi cenná vec, ktorú by si mal každý človek vážiť. Priateľstvo znamená pre mňa dosť veľkú časť mojho života, keďže s priateľmi trávim veľmi veľa času. Aj vo voľnom čase, aj v škole, aj tak. Tak priateľstvo pre mňa znamená veľa, nakoľko ma priatelia vždy podporia a stoja za mnou a za mojimi rozhodnutiami, čo urobím. Je potrebné mať podľa vás veľa priateľov? Možno v mladom veku áno, ale ja už teraz v súčasnosti zo svojej pozície tvrdím, že stačí naozaj priateľov, ktorých spočítam na jednej ruke, ale sú to moji blízki priatelia. Nemyslím si, že počet priateľov závisí od toho, aký vzťah majú tí ľudia medzi sebou, lebo väčšinou, keď má človek menej priateľov, tak sú to tí praví priatelia. Zveruješ sa svojim priateľom? Určite áno. Hlavne tým najbližším, s takými aj rodinnými vecami, nemám problém povedať môjmu najlepšiemu kamarátovi hocičo. Zverujem sa tým svojim najbližším priateľom s rôznymi vecami. Áno, niektorým vravím úplne všetko, ale ostatným ani nie. Aké vlastnosti by mal mať podľa teba ten správny priateľ? Tak v prvom rade myslím si, že by mal vedieť vypočuť, vedel by poradiť, mal by byť asi aj svojím spôsobom verný a tiež vedieť nejak podporiť a podobne. Tak určite mal by byť láskavý a taký, že ma vždy vypočuť. Myslím si, že by mal byť hlavne úprimný a vedieť vám povedať na rovinu, čo si o tom myslí a byť láskavý a ochotný vám pomôcť. Naši žiaci skutočne vedia, akú má pre nich priateľstvo hodnotu. Dúfame, že si ho budú ceniť aj naďalej, tak ako doteraz. Pre Sosta TV, Monika Šuňová.